toto, čo uvidíte teraz spolu so mnou, to je rukolapný dôkaz. To je dôkaz, ktorý potvrdí 12 rokov môjho pátrania po piešťanskom vlkodlakovi. A ešte raz upozorňujem, že tieto zábery nebudú vhodné pre tehotné deti a malé ženy. Pozrime sa na to spoločne. Hneď na prvý pohľad je jasné, že nejde o klasický psí exkrement a nejde ani o ľudský exkrement. Bohužiaľ, nepodarilo sa mi to zachytiť v teplom stave, takže je to pravdepodobne staršie ako 3 hodiny. Teraz je dôležité zistiť, že či sa v tejto vzorke nachádzajú dusičné a amónne soli, aby sme sa na 100% presvedčili, že nejde o ľudský exkrement, pretože práve tieto dusičné a amonáte soli sa nenachádzajú ani v psej, ani v ľudskej stolici. Tuto je jasné z týchto veľkých hrudiek, že vlkodlak mal určité ťažkosti s trávením. Ja sa teraz pokúsim dostať hlbšie, najlepšie na dno tohto exkrementu, aby sme si boli 100% istí. Takáto vzorka by mi mohla stačiť na to, aby sme zistili. Vzorku, ako iste viete, treba dôkladne uschovať, aby sa dôkazy neznehodnotili. To si zatiaľ položíme sem a teraz teda nachádza ten pravý okamžik, aby sme zistili, že či vlkodlak mal naozaj ťažkosti s trávením a pokúsim sa nájsť v tomto exkremente slivku, ktorá by bola dôkazom, že mal naozaj problémy s trávením. Je to síce studené, ale a mám to. Toto je ono. Toto je určite slivka. Vidíte, že je ešte v celom stave, takže ju nestrávil. Možno mu stačilo to množstvo, ktoré mal, pretože v momente, ako nestrávil to pštrosie mäso, tak potreboval práve trpké ovocie a táto slivka pravdepodobne mu pomohla k tomu, aby teda dostal zo seba von to svinstvo. No, toto je ďalšia z vecí, ktorú treba uschovať a môže byť predmetom ďalšieho skúmania. A budeme ďalej sledovať jeho stopy. Takže máme 2 rukolapné dôkazy, máme odkusnutú slivku, ktorú máme na paličke, máme paličku s exkrementom a máme aj slivku, ktorá určite bola v jeho ústach a zanechala tam sliny. Je to úžasný objav, ktorý posúva moje pátranie ďalej a je jasné, že sme na dobrej ceste. Homo homini lupus. Viktor Vlkodlav Varga. Ostaňte s nami.